A my si tu, čo ja sa teraz budem pýtať tých bytovkách, zrazu tu stojí bytovka a možno, že škola tu asi bola, možno ešte aj skôr. No, či, že, či sa im páči, že ja tu chcem multifunkčné do 10. v noci? No sa aj nebudem pýtať. Tak dnešný deň budem venovať školským veciam ako poslanec KSK, ktorý má školskú agendu na starosti. Ideme sa pozrieť na EZOU Strojárske, bývalú školu, ktorá už nefunguje od roku 2015 a na priestori telocvične. A budeme hľadať možnosti, ako túto telocvičnú využiť pre športovisko alebo pre športové potreby napríklad miestneho boxerského klubu a pôjdeme aj na gymnázium Ľudovita Štúra, pretože hľadáme alternatívu, kde premiestnime skatepark, ktorý nám v Michalovciach tak veľmi chýba, pretože problémy s vysporiadaním pozemkov nám narobili šarapatu pri tom prvotnom plánovaní, kde sme chceli skatepark umiestniť pri strednej technickej škole. Čiže budeme musieť hľadať cestu, ako to umiestniť niekde inde, tak aby sme to stihli ešte v tomto roku. Keď človek príde na tréning a vidí, mám Turing, mám, oni toto ešte v živote nevideli, tí chlapci, čo prídu, hej, že niečo také je, vybavenie, oni to videli na súťaži, že prídu a tak budú mať svoje vlastné domáce prostredie a tak. No. Asi mnohí veľmi dobre viete, že táto škola prestala využívať tieto priestory v dobe, kedy sa zlúčili alebo zlúčilo sa 5 stredných škôl do jednej. A dnes riešime na pôde samosprávneho kraja to, a ja teda konkrétne v školskej komisii, ako využiť efektívne tento voľný priestor, pretože mne osobne je veľmi ľúto, že takáto jedna možnosť najväčších telocviční v meste, ak počítame telocvične, ktoré patria školám, je nevyužitá. A dnes je na stole otázka, ako tento priestor efektívne prenajať a dať ho využiť nejakým športovým klubom, ktoré v meste sú. Jeden z nich je boxerský klub v meste Michalovce, ktorý nemá adekvátne priestory na to, kde by mohol svoju činnosť prevádzkovať. Tak toto je uniková chodba, ako aj z haly. Hej, v podstate bola uniková chodba. A najmä, aby mohol usporadúvať aj ligové súťaže, možno aj medzinárodného rangu. Takže dnes riešime na to, akým spôsobom sa dopracujeme k nájmu, aby sme využili tento priestor čo najefektívnejšie aj v prospech mladých ľudí. A navyše tam je problém aj s ďalšími nájomcami, ktorí tam sú. Tam sú judisti, tam sa... Silový trojboj, basketbal, lebo kraj poskytol tú novú telocvičnú, gymnázia Pavla Horovačoma. Tam je centrum očkovacie. Hej, čiže všetky športy tam sa presťahovali tam. Hej. Niekto chce, aby ste vychovali športovca, ale v podstate tie podmienky nie sú také. Mne ide technicky o to, že či my vieme na úrade ísť do nejakého nájmu, ale tak, že by sme z toho vyňali, že iba telocvičnú, že nenájom celého akože komplexu. Áno. S tým, že hoci by som, viem si predstaviť, že by sme išli možno aj do nejakého osobitného zatiaľa, lebo keď je to raz nepoužívané, tak si myslím, že toto by prešlo. Ide o to, aké sú tam náklady na energie, lebo to by ste museli eventuálne znášať vy. Áno, lebo samotný ten nájom sa prihľbuje od 1 do 3 eur, ale nezapočítavajú sa do toho energie. Áno. Čiže to nájom je. Bude symbolický. Áno. Dobre, však to by bolo v rámci vytýčovačky. Ale to je tak ďalej, no. No ja by som to tlačil tu. Aspoň by to bolo viditeľné aj z cesty. Keď tu niekto príde na aute, vie sa obchať tu na, že tu zaparkuje. Ja by som to tlačil tu. Lepšie, hej. Nie, kde si do kúta. Je to také, že ako keby sme to chceli skrývať, že tu mládež, kde si do kúta posielame. Nie. A tu vieme pracovať s tým priestorom. Tu vieme pracovať, dokonca tí, čo robili tie návrhy, hovorili, že im práve, že aj stromy vyhovujú, že to trochu to prostredie, že oni to vedia tak naaranžovať, aby to bolo. Že nie na nejakej voľnej pustatine, hej, zase. Hej. Tak dá sa urobiť nejaká vysadba, no tak sa urobí nejaké stromorady, nejaké tuje, alebo čo sa nasadí. To už by škola si vedela poriešiť. Alebo rovno za skateparkom, hej, končí betón, pol metra nič. Tam taká metra, pol vysoká kopa a ten hluk. Ešte raz, bavíme sa o bežnom dni, nie v noci, že tu niekto bude po večeroch proste niečo robiť, hej. A už vôbec nie to chceme vysadať toho, aby tu niekto chodil popíjať, alebo čo, hej. To už obzvlášť. Čiže to my na to si dáme pozor aj zo školou. Za to lepšie dopredu, hej, že by to bolo viditeľné.
čím viac skryté, tým viac to bude motivovať tých, čo sa budú chcieť zašívať po večeroch, hej, kde si. Bude tu potom na kostolnom námestí bude oddychová zóna, tu sa začne robiť, tento rok by sa mal začať. Čiže opäť je dôvod proste tadiaľ chodiť, že by to bolo viditeľné, že určite by som to tu tlačil. Rozpočtové opatrenie bolo dané, čakáme na pána predsedu, na jeho podpis. Mm-hmm. Až na súhlasné stanovisko? Nesiem stavby na inom týmto. Súhlasiť, my sa kľudne môžeme do toho pustiť. Budúci týždeň máme dohodnuté stretnutie v utorok na verejnom obstarávaní. Dobre. Spustíme proces pre projektovú dokumentáciu. Dobre, super. Viete, ja neviem, po oktobri či novembri, či kedy budú voľby, že kto tam bude a nebude. A či tam nepríde niekto, kto si povie, že proste to nechce robiť. Hej, a tým pádom tak by to celé padlo. Že je treba to naštartovať už teraz. Že aj keby sa to, nedaj Bože, nestihlo do oktobra, novembra, tak ale že už to bude rozbehnuté v takom štádiu, že už to nebude možné proste obísť ani to. No, aj o to ide. Uvidíme, čo bude vystrajať stavebný úrad. To bude, to je to nejaké. To, tak dlho bude trvať. Lebo ja, no, vieme, kto tam je, vieme, kto je stavebný úrad, že. Na druhej strane som o tým rozmýšľala. Keby my sme si išli robiť ihrisko, ďalšie tenisové alebo niečo, my by sme sa ich nepýtali. To je škola, prečo by sme sa ich mali piť? Ja, ale tak keď zase máte lehotu stavebného úradu, potom lehotu majú vodári, plinári a už sme pol roka sa pozeráme na seba. Dôležité je, aby sa začalo robiť, hej? Že aj keby sme v septembri hoci začínali robiť, dôležité je plus, už sa to fyzicky robí, už proste vedia tí skateri, tí deti, že to bude, hej? Že to nikto už proste nezruší ani to nepadne celé. Vždy to treba im vysvetľovať vlastne všade tak, že toto je školská vec, školský areál a školské ihrisko, koniec. Mm-hmm. A my si tu, čo ja sa teraz budem pýtať tých bytovkách, zrazu tu stojí bytovka a možno, že škola tu asi bola možno ešte aj skôr. No, či sa im páči, že ja tu chcem multifunkčné do 10. v noci? No sa aj nebudem pýtať. Tak. Dobre, my spolu ostatne prejdeme, lebo ešte potrebujem ste rozprávať o hľadu aj tej rekonstrukcie. Musím tiež utekať. Tak mám za sebou pracovný deň, ktorý sa týkal najmä školských vecí pod gestiou KSK. Pozreli sme sa na opustené priestory v telocvični EZOV Strojárskej, kde budeme hľadať možnosti, ako využiť túto telocvičnu, ktorá stále je v slušnom stave. No a boli sme sa pozrieť aj na miesto, kde budeme pravdepodobne premiestňovať skatepark, ktorý verím, že tohto roku bude v meste zrealizovaný a že budeme môcť na tomto skateparku možno aj zorganizovať prvý slovenský pohár vôbec v tomto športe na území nášho mesta.